Lubo Greguška, jedna auto nám tam chýba a podľa všetkého Jozef Zimmermann s jednotkou do tejto jazdy nenastúpi pre poruchu. A Vlado Lalík, tak ten teraz ani štart, ani prvá zákrutá. Áno, jednotka Jozef Zimmermann mal štartovať a už neštartuje pre poruchu, bohužiaľ. Veľmi, ako by som povedal, smutná správa takto v úvode. Vlado Lalík už len tak pomaličky kľúčinou. Dúfam, že nebude prekázať pre tých prejazdov aj toto nepríjemné miesto. Áno, v rámci okruhov by si to určite zaslúžilo bielu vlajku. V každom prípade náš pán riaditeľ ju v tejto chvíli vyvesí. Ja len vysvetlím, že biela vlajka znamená pomalé vozidlo na trati, čo samozrejme títo dvaja pretekári už veľmi dobre vedia. Našťastie nebudú potrebovať taký veľký priestor, pretože Luboš Greguška jednoznačne na mieste prvom do posledného kola. Milan Becker, druhý, no a to trojice by mal zapísať jeden bod aj za týchto okolností Vladimír Lalík, ako odkrúžiť túto jazdu. Je tam istý, to znamená, pokiaľ príde do cieľa, blahoželáme Lubošovi, pokiaľ príde do cieľa tohto kola, bolo by to jenom tretie kolo a pripisoval by si jeden bod. Áno.